Kanadský stripter Brent Fraser sám seba označuje za prvého pornomaliara na svete. Živí sa totiž predajom obrazov, ktoré vznikajú pomocou jeho prirodzenia. Fraser jazdí svojim pohlavným údom po plátne ako špachtlou či štetcom. Naposledy ním vytvoril kópiu slavného obrazu Hope, ktorý predstavuje portrét amerického prezidenta Baracka Obamu. Citujem. Ako náhle ma nejaký obraz osloví, okamžite sa vzruším. Erekciu mám takmer stále, keď prídem do galérie. Ale keď maľujem, musím si ho podviazať, pretože farba je studená a erekcia by nevydržala. Vyhlásil Fraser, ktorého obrazy sa predávajú v priemere za $1,000. Čo už ako... Veď... To treba skúsiť. Ja som to skúšal, ale plátno bolo priďaleko. Ťažko si to predstaviť, že ako s podviazaným maľuje, ale ešte horšia predstava, že potom, ako si to čistí terpentínom. To musí byť hrozné. Ježišmária. Ale to je blázon. No, však maliari zvyknú malovať tým, čo majú po ruke. Ale a všeličím iným, napríklad Fero Guldan maluje ohňom. A raz tak maloval ohňom, že podpálil dom a celý dom zhorel a kamaráti mu potom spievali, že dom horí, buď šťastný. Nie, ako ja teraz poviem, a nebudem to, len poviem, najprv som bola šokovaná týmto bláznom, že toto je hrozné, čo ľudia robia, ale ja som na vlastné oči videla. Doma? To už by som bola asi rozvedená, ale videla som na vlastné oči ešte ako študentka na vysokej škole mladého muža hrať so svojím prirodzením biliard. Fakt, to som videla. Nebudem to ďalej, nerozoberajte to, nepýtajte sa, nechcem o tom už ani na to pomyslieť, ale videla som to, čiže je možné, že niekto s tým aj maluje, keď hrá biliard. Či to nebol on? Predtým ako prešiel na maľovanie. No. Bol zvyknutý, lebo tam sú aj gule. Tak som si povedala, že nebudem to rozmazávať ne, ďalej. Lebo... My to rozvedieme. Ale ona to super urobila za mňa. No. Inak ale veľká škoda, že nemaľuje aj domy, lebo... Lebo ja mám, my máme doma pod, máme okno a takú parapetnú dosku a tam je taký kúk, kde sa nikdy neviem dostať, keď ma... A to by možno vedel vyriešiť.